Takže testovali sme to na Mali a hneď prvé tóny, ktoré zazneli, tak bolo zrejme, že ten kábel, tá desiatková séria je ale fakt, že niekde úplne inde. Ono už aj tá samozrejme osmičková séria Platinum 8 je super, ale táto desiatková zase to posunula úplne niekde inde. Na začiatku ešte predtým, ako sme si to pustili, tak som sa obával, že či ten káblik nebude nejaký príliš analytický alebo príliš ostrý. Ale práve naopak ide to do väčšieho kľudu a čo bolo hneď jasné, úplne inak podáva priestorové zobrazenie, a to konkrétne, že tá scéna sa o mnoho viacej rozšírila mimo reproduktorov, čiže hrá to viacej mimo reproduktorov doprava doľava. Je to konkrétne, je to presné už hneď na začiatku, aj keď ten káblik ešte potrebuje nejaký ten čas zahorenia, ale už aj teraz je veľmi príjemný, určite detailnejší a práve že znie viacej tak analogovo, že stratili sa trošku nejaké tie sýkavky, ktoré boli predtým. Verím, že tým, že sa ešte ten káblik zahrá nejaký ten čas, tak ešte sa to posunie niekde ďalej, čiže ten kábel potrebuje aspoň nejakých tých 50 hodín pohrať. Samozrejme aj trošku viacej, ale už od začiatku to je veľký skok dopredu. Áno, aj tá cenovka skočila, ale aj ten zvuk skočil úplne niekde inde, ako bola stará osmičková séria, čiže treba si prísť ho k nám vypočuť v Banskej Bystrici, určite odporúčam.